vítám vás na Dolnej Moravě. Za nami je lesy a za ním je... Pred nami je most času. Ešte nevieme, ako to dopadne, ale verím, že ho zdoláme aj s týmito ľuďmi, ktorí už idú z vrchu. Tí už ho vlastne zvolali, tí už sme nimi pokakaní. Treba si na cestu zobrať nasledovné veci, lebo je tu chladnejšie, ale chlad vás nebude trápiť. Treba si v prvom rade zobrať tekutý prešivák a najhlavnejšie toaletný papier. Prečo? Preto to. Tak môžete vyprávať, čo chcete, ale už teraz viem, že budú problémy. Nebudú sa dať kúpiť listy. No. Čo chceš ešte? No, takže vlastne toto je most. Je to jedna z atrakcií na Dolnej Morave. A ešte nás čaká vyhliadka, ktorú vám potom upresníme neskôr. To už bude len taký dezert, tam už o nič nepôjde. Má to len 60 metrov, čiže to bude taká pohodička. Počasie nám vyšlo, vybavila... Korenačková. Korenačková Dominika. Vybavila počasie, lebo bolo tak na búrku, ale ona sa rozhodla, že bude pekne, tak som radí, že zostúpili. Takže držte nám palce a vidíme sa už na moste. Takže, dámy a páni, pravili sme, že pôjdeme na dve atrakcie. Teda prvá je vpravo a ďalšia, tá menej drastická, sa nachádza za mnou. Teda dúfam, že bude menej drastická. Pavil si ma ešte. Prvá je vpravo a ukazuje na ľavo. Takže dorazili sme na most. Môžem povedať, že je to úplne pevné. A že niekto vypráva, že sa bojí výšok. Ja sa bojím výšok na toto. Tak aké by ste po ceste išli. Aj keď sa pozriete dole, tak je tak to už... Tak máš borovicu pod sebou. To, máte pod sebou akurát tak hovno. Ty máš gaťach. Ja už mám. No ale... Nech sa tí ľudia zadu nehubú, však... Ja sa úplne...